V podstate k hlásateľstvu som sa dostal dosť náhodou, a to tak, že v 76., keď začal fungovať troška futbal, podchytili ho v podstate okresné orgány stranícke na čele s doktorom Uhnákom a okolo neho sa obklopili ľudia, ktorí teda chceli pomôcť levickému fotbalu dostať sa na výslnie, pretože dotedy veľmi stagnoval. Tak medzi iným bolo povedané, že by sa mal vymeniť teda aj post hlásateľa. No a do tohto procesu celého bol zaangažovaný v tej dobe aj riaditeľ textilky, pán Nichta. Myslím, že to bol teda on a celé to osadenstvo okolo fotbalu a mali tam jedného môjho známeho, ktorý robil v textilke. A ten ma ako oslovil, vzhľadom tomu, že mám pomerne dobrý hlas, taký výrazný. Netvrdím, že kvôli tomu, ale proste oslovil ma, či by som to nezobral. Najprv som to nechcel veľmi zobrať, lebo som nevedel presne, že do čoho idem. No ale toľko ma prehovárali, tak nakoniec som ako pristúpil na to a presne si pamätám, ako tie začiatky, ako prvý taký zápas, ako som odhlásil 8.8.76, to bolo B mužstvo, to bolo v podstate také tréningové hlásenie, by som povedal, ale mal som ako všetko pripravené. A na ostro som išiel potom o týždeň, 15.8., to si pamätám presne, iná som si to dneska ešte vyhľadal v archíve, ale je to tak, ako hovorím, a to bol majstrovský zápas so Šahami. To sme hrali derby stretnutie, ktoré sa skončilo ako tradične už po niekoľký raz 0-0 doma. Takže toto boli zhruba také moje začiatky. Odozva na to moje prvé hlásenie bola ako veľmi priaznivá, tak ma to tak troška povzbudilo a v podstate odtedy, od toho 76. držím mikrofón na štadióne ako v Leviciach v rukách. Postupom času som sa akože, môžem povedať, vypracoval a robil som skutočne nielen vo fotbale. Oslovili ma napríklad hokejisti, keď sa začínal rozvoj levického hokeja. Tam som hlásil, myslím, 2 sezóny. Ďalej som robil taký, by som povedal, taký šport pre mňa dosť netypický, ale som to zvládol, cyklistiku. Cyklistiku tuto na námestí bolo kritérium, oslovil ma Jozef Gašpar, bývalý veľmi dobrý levický cyklista. A tak či by som to teda nespravil, hovorím, Jožku, prvýkrát teda skúsim. Tak som to robil a tiež ako odozva bola veľmi dobrá. V tej dobe ako prítomný dokonca tu bol pán Kukan, ako myslím, že teraz je ako v Európskej únii proste. A tam tiež ako mal nejaký príhovor, takže som ho privítal jedno z druhým. Proste aj to som ako zvládol. No, robil som samozrejme, predtým ešte som ale dlhodobo pôsobil ako basketbalový hlásateľ. V basketbale som pôsobil veľmi dlho, môžem povedať tak, neviem, odhadnujem 20 rokov určite, no a postupne potom som sa toho vzdal, pretože to veľmi začalo byť náročné proste a nedalo sa to všetko dokonale obsiahnuť. Dokonca som komentoval aj futsal v športovej hale v Leviciach medzi Slovenskom a majstrami sveta Španielmi, na čo mám veľmi dobré spomienky, pretože hala v tom čase bola totálne zaplnená a skutočne malo to ako veľmi hodnotú športovú úroveň. Raz sa mi podarilo komentovať aj hádzanú, ale v tej hádzanej som nepoznal poriadne pravidla, takže tam potom od toho som odstúpil. Hrával som aktívne basketbal, aj hokej, ale stále mi športom číslo 1 zostáva fotbal. Aj keď som ho aktívne nehrával. Hrával som len tak ako medzi ulicami deti, keď hrávali medzi sebou v podstate, ale skutočne športom číslo 1 je pre mňa fotbal. Poviem vám to takto. V podstate v tej dobe skutočne sa začali vytvárať podmienky, ktoré nakoniec uvádzam aj v tej knižke. Ja som zhodou okolností, chcem troška predbehnúť udalosti, vám doniesol ukázať môj rukopis, teda je tu uložený, proste, aby ste teda videli skutočne, tam sú zhrnuté všetky tie moje ako poznatky okolo toho a v tej dobe skutočne sa začali grupovať takí ľudia,
na podne teda jasné, že v tej dobe straníckych úloh ako okresného výboru strany, kde teda veľmi agilne, ešte raz opakujem, doktor Uhna, ktorý bol tedy okresný tajomník, proste chcel povznieť levický fotbal a teda skutočne nakoniec ho aj dostali na takú úroveň, že sa tam udržal celých 21 rokov v tej druhej lige, keď od toho svojho postupu. To je veľmi jednoduchá odpoveď. Za najväčší vrchol považujem postup do baráže, ktorí sa odohrali, v podstate boli to dve barážové stretnutia, bolo to dané rok po sebe. V prvom tom barážovom stretnutí tam trénoval Jozef Jankech, ktorý bol veľmi erudovaný tréner skutočne, ale je jedno isté, že aj okolo neho sa zgrupovala veľmi dobrá skupina ľudí, ktorí skutočne ten levický futbal doviedli teda na tú úroveň, na ktorú ho teda mali doviesť. Ďalšia, hrala sa tá baráž s Humenným. Obidva zápasy sme samozrejme prehrali. Ale tu nejde teraz o to, že či sme ho prehrali alebo neprehrali. Tu sa jednalo o to, že skutočne v tej dobe bola podchytené celý región levický divákmi a skutočne fandili tomuto mužstvu a želali si teda postup. Bohužiaľ, no nevyšlo to. Tamto Humenné bolo lepšie a záslužne postúpilo. Za zmienku stojí skutočne len to teda, že v tej dobe na tom stretnutí, na tom prvom barážom, ktoré sa hralo v Leviciach, bolo 8330 divákov, čo skutočne prekonalo veškeré návštevnosti aj v prvej lige v tej dobe. Potom už to ďalšie stretnutie o rok, čo sa hralo s Prievidzou, tak tam už v podstate sme išli z 5. miesta, pretože bola reorganizácia súťaží a tak ďalej. Všetko popisujem v knižke podrobne. Toto len tak zo stručnosti. Obidva zápasy zase sme prehrali pomerne vysoko, hlavne v Prievidzi a tým pádom liga nám ušla spomedzi prstov a bohužiaľ od tejto chvíle sa začína úpadok levického futbalu. Aj keď možno povedať, že do tejto doby mal veľmi vzostupnú krivku, ale po týchto dvoch ako porážkach následných nepostupu, tak začal pád levického futbalu. Ťažko povedať. S odstupom času som dostal také informácie, že snáď mohli to byť aj nejaké také tlaky, by som povedal, z vyšších orgánov, ale to netvrdím, že je to pravda. Proste, že teda nechceli levice, aby tam išli hore, uprednostňovali už tie mužstvá, ktoré tam boli a tak ďalej. Proste neviem, ale jedno je isté, že skutočne káder bol veľmi dobrý, aj dobre ho viedli títo tréneri. Mnoho hráčov z toho mužstva potom sa uchytilo v ligových manšaftoch, takže skutočne neviem analyzovať tieto problémy a nemám ani šajnu, že prečo to tak asi bolo. Veľmi ťažko mi podať, pretože ja ako som z postu hlásateľa, ja som nebol členom ani výboru, ani nikoho. Jasne, patril som do toho kolektívu, ale do týchto vnútorných problémov som nevidel. Takže neviem povedať presne. Tak tam v podstate v tých ďalších rokoch hlavne celé toto dianie ovplyvnila hlavne ekonomická situácia v mužstve. Proste nenašli sa vhodní sponzori, tak ako v tej dobe boli. V tej dobe to fungovalo proste tak, že keď si okresný tajomník zavolal všetkých riaditeľov, či už družstiev alebo podnikov, tak jednoznačne povedal, a musíme toto a toto a toto a touto líniou to pôjde a ja sa nestarám. Každý pondelok mi budete hlásiť, čo ako bolo, proste a išlo to. Potom títo sponzori, ako náhle sa teda nepostúpilo, to všetko odišlo a ten úpadok nastal. Bola to veľká škoda vzhľadom k tomu, že skutočne veľmi dobrá mládežnícka základňa aj v tej dobe už fungovala, čo bolo skutočne na škodu veci, že tie decká, by som povedal aj tí chlapci, dorastenci a tak ďalej, proste nenašli odozvu v tom vyššom mužskom ako seniorských súťažiach a bohužiaľ nakoniec to skončilo teda tak, hovorím, ako som spomínal, že to išlo pomale iste do krachu a do vypadnutia zo súťaží a proste rôzne také, by som povedal, nie dobré veci pre levický futbal. Rozhodne asi to bola tá éra, keď sa postúpilo do tej druhej ligy, to bolo myslím tom 77
neviem, by som sa musel pozrieť, keď sa postúpilo a celé to obdobie proste až do toho, myslím, že do toho roku, do tej baráže, to bolo 97, 98 sa mi vidí. Potom už postupne to bolo veľmi dobré obdobie. Áno, boli aj tam veľké, by som povedal, také sinusoidy, kde teda raz bolo mužstvo na výslení, druhýkrát padalo dole. Ale vždy sa to skonsolidovalo, proste dostal sa na takú úroveň, proste, že ten futbal stále priťahoval celý región, by som povedal, levický. Aj z ďalších miest sem chodili ľudia skutočne na dobrý futbal a ozaj sa mali možnosť aj pozrieť dobrých hráčov a aj dobrých trénerov, by som povedal. Takže toto celkové obdobie, myslím, to je zhruba obdobie takých 15 rokov, možno 20, považujem akože skutočne za veľmi, veľmi dobré v levickom fotbale. Hovorím s tými kolísavými jednotlivými etapami, ale to je jednoznačne, že to je v každom športe. Poviem vám takto, v tej prvej fázi, keď sa teda hrala tá divízia, tak tam nám veľmi nám pomohli hráči z Nitry. Boli to hráči, ktorí v podstate doslúžili v Nitre a prestúpili sem do Levíc, kde teda videli tiež, že začínajú sa vytvárať veľmi dobré podmienky ako pre hráčov, tak prišli sem. Spomeniem si len na 3 mená z tej Nitry, ktorí tu boli. Bol to Jaroslav Brázdik, veľmi inteligentný fotbalista, ktorý hrával v obrane. Potom v útoku to bol Vladimír Ternéni, veľmi čiperný hráč, nízkeho vzrastu, ale úžasnou akceleráciou a samozrejme celým motorom mužstve bol záložník ako Rapan. Momentálne si nespomínam na meno, ale Rapan, ktorý skutočne bol dirigentom celej hry a organizátorom. Samozrejme, že postupom času títo chlapci vypadli, ale môžem povedať, že skutočne toto boli takí ťahoni. Boli ďalší chlapci, Miško Santaj, neskôr Ľubo Bartovič, ktorý bol skutočne perfektným strelcom, proste. Boli tam ďalší, narýchlo si nespomínam, nechcem teda vyzdvihnúť, by som povedal, nejakých takto, ale na týchto si zokol Čaladík, brankár, Halmo, brankár, veľmi dobrí chlapci. Predtým ešte v tej dobe je Vilo Kulčár, brankár, ktorý nakoniec, bohužiaľ, je teraz aspoň mám také informácie, že nejaký chorý, proste, ale Joško Záhorský, zase brankár, veľmi dobrý, proste fungovalo toto a boli títo hráči ozaj na veľmi dobrej úrovni. Samozrejme, potom už z tej mladšej generácie odchovancov spomínam si na Laca Mesároša, potom si spomínam tam na Jana Mesiara, ďalej tam prišli veľmi dobrí hráči pred tou barážou, Joško Pavlík, ktorý hráva doteraz. To musím ho vyzdvihnúť. Skutočne to je hráč, ktorý aj v tej dobe už dokazoval svoje kvality, čo si ho hneď všimli. Samozrejme, že išiel do Trnavy a tak ďalej. Potom tam bol Igor Kasana, ktorý bol veľmi dobrý hráč. Nakoniec po tej baráži odišiel, myslím, že do Humenného, ale to som si 100% není, ale myslím, že je to tak. Potom tam bol... Ja si konkrétne spomínam napríklad na Mário Péčiho. Výborne, áno, Mário Péči, Ujvári, ktorý v tej baráži strelil obidva teda góly Levíc, aj proti Prievidzi, aj proti tomu Humennému. Veľmi šikovní hráči to boli skutočne, môžem povedať, že vystrelila sa to veľká generácia hráčov, ale boli to ozaj hráči, ktorí pomohli levickému futbalu. Tak nechcem spomínam si na to preto moment dobre, pretože tú knižku som v podstate dokončil a tam som musel zhrňať všetky tieto vedomosti o tom dianí v levickom fotbale. No proste v prvom rade to bola zlá ekonomická situácia, jednoznačne. Začalo sa to javiť po vypadnutí z tej druhej ligy, začalo sa to javiť celkom ako dobre, pretože v tej dobe chytil ako fotbal pod svoje krídla Vlado Kuťka, ktorý mal tam chlapcov, 3 svojich synov a tak ďalej, hrali veľmi dobrý fotbal aj tí chlapci. Bohužiaľ, potom došlo k nejakému, v jesenú časť sme vyhrali, v jarnej časti došlo k nejakému z nepochopiteľných dôvodov zádrhelu, keď on teda povedal, že viac sa tomu venovať nebude, odstúpil. Tým pádom sa stratili sponzori, stratili sa peniaze z klubu a klub teda skutočne začal upadať.
Celé to potom vyvrcholilo, samozrejme, že sa nevedeli zohnať sponzory, celé to vyvrcholilo potom, myslím, že v tom roku 2004-2005, ale to si môžem pozrieť v knižke, to vám presne poviem, ten dátum. Som si donesla ako pomôcku, keby mi niečo vypadlo. A tam zhodou okolností som sa zúčastnil tej schôdzi proste. V tej dobe bol primátorom mesta takisto pán Mišák, ako je aj teraz, a bola zvolaná fotbalistami na záchranu levického futbalu schôdza proste, kde teda boli zástupcovia mesta a tak ďalej. No, bohužiaľ na tej schôdzi bolo viac menej dohodnuté. Ja som mal taký dojem, že to bolo jasné odpísanie levického futbalu, ale to je môj pohľad, lebo ja som na tej schôdzi bol, kde vyslovene chceli proste zlikvidovať fotbal v Leviciach. To poviem otvorene, pretože to je pravda, ale vyslovene by som povedal mužský. Ako na ten mládežnícky povedali, že akože prispievať sa bude, ale na mužský si musí zarobiť proste, alebo zháňať peniaze sám. Ja som tam potom vystúpil s takou protiotázkou, hovorím, prosím vás pekne, neviem teda ako si majú zháňať takíto radoví členovia peniaze, keď v podstate ja si myslím osobne, že tam by mal byť zainteresované v tom prvom rade mesto, aj keď teda niekto od mesta, ale sponzorov by mal oslovať niekto, proste, ktorý je na nejakom poste. Tak na to nikto neodpovedal, proste jednoznačne povedali, zháňajte si sami, samozrejme, že nič nezohnali a tak ďalej. Futbal na druhý rok ešte ako tak išiel, ale potom totálne skolaboval. Nakoniec sa aj prihlásili do súťaže ten ďalší rok, ale bohužiaľ už nezohnali ani peniaze. Zohnali peniaze posledné na prihlásenie do súťaže, čo bol potrebný vklad, aby ste sa vedel zaregistrovať do nasledujúceho ročníka. Ale bolo rozhodnuté teda administratívnym spôsobom, že futbal v Leviciach nebude a nenastúpi ani do nasledujúceho ročníka. Jasné, že to malo odozvu ešte ďaleko predtým, keď už v tej dobe chlapci nenastupovali na zápasy, štrajkovali a tak ďalej proste. A takéto veci. Čiže to nie je len súhrn jedného roku, to je súhrn niekoľkých rokov dozadu. A môžem zodpovedne povedať, že to sa vlečie od tej baráže. A samozrejme od nepostupu, kedy sa nepostúpilo späť hneď po opätovnom vypadnutí z druhej ligy naspäť do druhej ligy, kde sa stále ťahali výsledky, proste také zlé výsledky proste, a tým pádom každý od levického futbalu ako odbočoval. Ako som už v úvode mojej knižky tu spomenul, proste vzhľadom k tomu, že som teda robil toho hlásateľa od 76. a mal som množstvo informácií, tak v podstate skrsla vo mne taká myšlienka, že dať to nejakou formou knižnou ako dohromady proste, sprístupniť to mladej generácii, som to hlavne chcel, pretože mladá generácia nepozná dejiny levického futbalu a vždy aj teraz, keď hlásim, tak grupuje sa tam taký fanklub na tribúne, takých mladých ľudí do 30 rokov a tí furt, ja som to tak načatol, že by som to tak chcel, a už furt sa ma vypýtujú, pán Mihal, a bude to, kedy to bude? My nepoznáme tých ľudí, nepoznáme tých starých fotbalistov, ktorí v tej vieme, že bola dobrá generácia fotbalistov, či už od tých 70. rokov, alebo aj predtým. Skutočne tí starí fotbalisti, ktorí sú tu spomínaní, môžem povedať, že ten fotbal, keď to tak sledujem, sa dedí z otca na syna a zo syna na jeho syna. Môžem spomenúť len takého Krenčana. Neviem, či ho poznáte, Jožka Krenčana. Tomáš jeho teraz hráva za A-mužstvo, jeho syn. Starý pán Krenčan, ktorý pôsobil tých 50. 60. rokov, bol veľmi, veľmi dobrý fotbalista. A nie len on, ale viacero dobrých. A proste jeho syn to zdedil, bol dobrý fotbalista, ten Jozef Krenčan, mladší. Tento Tomáš je skutočne dobrý fotbalista a tak ďalej. Takže je vidieť, že tak ako sa dedí, myslím, aj nejaké zamestnanie, alebo proste, že sú tie gény dané po rodičoch, tak tie deti sa snažia rozvíjať proste aj u svojich detí ten šport. Ten šport dal náklon k tomu fotbalu, momentálne v tomu fotbalu. Takže knižka v podstate vznikla hlavne z tohoto dôvodu, aby som predstavil tej mladej generácii skutočne históriu levického futbalu. Tak ja tieto informácie zbieram, odkedy som hlásateľ 76.
mám to uložené všetko v počítači, tabulky, grafické tabulky, proste mám taký program, kde teda všetko mám zaevidované, poznámky si robím do toho zvlášť, ako ale nejaká zmena sa udeje, či už na trenérskom poste, hráči, ktorí prišli, všetko tam evidujem, čiže mal som pomerne už teraz v závere uľahčenú prácu z toho dôvodu, že som to skutočne mal pohromade. Ďalej som mal keď som robil hlásateľa, čo som absolvoval rôzne školenia v Bratislave, v Prahe a kdekade, tak bolo to, nás vždycky viedli k tomu, že dobrý hlásateľ sa nemusí hanbiť za to, že si svoj text napíše zo začiatku. Jasne, teraz to už nerobím, teraz to už robím všetko z hlavy. Proste prečítam si, čo potrebujem, informácie k zápasu a to všetko komentujem z hlavy, ale skutočne počas mojej 22-ročnej kariéry hlásateľskej som všetko si písal. Ja sa za to nehanbím. Pretože vedel som, že tam nemôžem urobiť chybu, nemôžem urobiť nejaký zbytočný brept a tak ďalej. A samozrejme, že ku každému stretnutiu som si písal teda komentár a vystrihoval som si všetky články z novín a lepil som si to. Takže ja poviem úprimne, že mňa neprekvapí nikto, keby mi chcel niečo oponovať. Možno, že som niekde urobil chybu treba pri sčítaní gólov, lebo to je všetko tu uvedené. Kto bol v tej dobe najlepší strelec a tak ďalej. Ale to už aj majster Kováč sa utne, či ako sa to tesár sa utne, takže proste snažil som sa to skutočne vieryhodne ako napísať, čo sa dalo. Samozrejme, že mi pomáhali aj okolní ľudia okolo toho, nie len ja, ako sám som to tvoril. Ja som si musel zháňať informáciu, musel sa pýtať, či to tak bolo, overovať si to. Našiel som starú tlač, kde som si skutočne zistil veľmi podstatné veci, hlavne okolo toho mládežníckeho fotbalu, kde som mal zlé informácie s posunom o 10 rokov neskôr, ako skutočne začal byť fungovať mládež. Tak proste ale dal som to nejako dokopy. Nie, absolútne. Ja neviem, či som úspešný proste, ale snažil som sa vždycky svoju robotu robiť dobre. Proste vedel som, že teda hlasový fond na to mám. To hovoril každý. To je len tak na okraj, že keď som bol služobne ako mimo republiku v zahraničí, vzhľadom k tomu, že som pracoval, aj doteraz pracujem ešte v Slovenských energetických strojárnach tlmače a mám takú pozíciu, že sme veľa cestovali v tej dobe, Egypt, ja neviem, Taliansko a proste a takéto veci, Argentína, kdečo, tak ma zastupovali chlapci, ktorí teda mi vypomáhali, môžem povedať, ale vždy, keď som sa vrátil, tak hneď každý vedel, aha, Mihal sa už vrátil, už ten hlas je už proste inakší, už je on doma, no proste, takže to bolo tiež také dobré, by som povedal, pohľadenie, lepšie povedané, že teda poznali môj hlas. No. Tak to je dobrá otázka, ja som chcel na ňu nadviazať, čakal som, kedy ju položíte. Ja ako osobne som s ňou spokojný. Vzhľadom k tomu, že tá situácia bola veľmi zlá ekonomicky a že sa to ozaj lepilo krížom krážom a vzhľadom k tomu, že v podstate sa nepostúpil ani z oblasti oficiálnou cestou ani raz. Vždy sme skončili na druhom mieste, čo bola tragédia doslovne, Levíc. Nakoniec tou administratívnou, by som povedal tou cestou, že teda sa s tými demanicami robila tá výmena a tak ďalej. To tu všetko spomínam takisto. Proste ten futbal ako tak začal fungovať, ale hrozilo aj ku koncu tejto sezóny skutočne jesenej časti, aj keď sme skončili na druhom mieste, čo považujem za veľký úspech, napriek tomu, že možno, že sme sa bodovo mohli vyrovnať tomu Komárnu, ale bohužiaľ začal v myslia hráčov proste kulminovať, alebo myslenie hráčov prestalo byť také proste, že prestanú hrať, že pôjdu inde a tak ďalej. Presviečal som ich skutočne, s Erikom Ivaničom som ako kamarát, ako kapitánom sa chodil som za nimi. Jasné, že nemuseli ma poslúchnuť, ale hovorím, Erik, nebláznite, vydržte, to sa musí sa to preklopiť, to neexistuje, aby to stále išlo do úpadku proste. A vy takýto káder, aký máte momentálne složený, a stojíte na druhom mieste, to by bol hriech, keby ste nedokončili súťaž, alebo odišli zase za pár proste šlupiek niekde na dediny, kde vám teda dajú, čo ja viem, 100 eur na mesiac, alebo ja neviem, koľko len kvôli tomu, že máte že klub má voči vám pozdĺžnosti, ale nerobte to zatiaľ, vydržte. Neviem teda, či
prozreteľnosť nejaká zasiahla s tou firmou BTG, proste, alebo kto to teda bol iniciátorom, neviem, ale som ako vo veľmi dobrom kontakte s generálnym riaditeľom, pánom Šulom, ktorý skutočne mi je nápomocný v tejto knižke a tak ďalej. Lebo som zháňal rôznych sponzorov, samozrejme, že každý ruky preč od Kuby, nikto sa proste nejavil nejaké, by som povedal, každý, áno, je to dobré, ale keď má dať akože zasponzorovať, tak nič. Potom skutočne mi pomohol on, povedal mi viac, aby som nehľadal, všetko zatiahnu oni. Takže mal som aj ja to šťastie, tak ako mali aj fotbalisti šťastie, že skutočne sa našiel jeden človek, ktorý teda bol ochotný svojou firmou, teda samozrejme cez svoju firmu investovať do levického fotbalu a dúfam, že ho poznesie minimálne na takú úroveň, ako bola kedy. Ja som povedal vždycky, nech to už skončí akokoľvek. Samozrejme, že pri storočnici by bolo dobre, ako keby sa postúpilo. To by bola taká čerešnička na torte. Veľkým optimistom je aj pán Šula ako generálny riaditeľ. Proste, tak uvidím. Zatiaľ to smeruje všetko skutočne k tomu, že to, čo bolo povedané, splnil. Jeho skutočne musím povedať, že jeho slova majú váhu. Všetko splnil doteraz, čo teda povedal. A verím teda, že v tom júni budeme spoločne oslavovať postup do tej vyššej súťaže, a to je tá 3. liga. Čo skutočne Levicia minimálne, hoci ešte aj to sa mi zdá veľmi nízka súťaž pre takéto mesto a pre takú obrovskú mládežnícku základňu, ako majú oni a vychovávajú veľmi dobrých fotbalistov, ktorí teda doplňajú priebežne do mužských častí, alebo teda si ich berú okolité dediny a tak ďalej, alebo niekde inde idú do vyšších súťaží. Mojím prvom rade dôstojne oslaviť túto storočnicu, čo myslím, že sa začína naplňať, samozrejme s postupom. Potom postupne vybudovať funkcionársky a hrácky potenciál taký, aby sa hrala minimálne prvá liga. Nie extraliga, prvá liga. Samozrejme, pokiaľ vydrží tento sponzor pri kormidle, tak ako je to doteraz. A furt dúfam jedno, a to som povedal už pred mnohými chlapcami, funkcionármi, že tí chlapci, ktorí hrajú momentálne v zahraničí, či to je Roman Chmelo, ktorý hrá v Indonézii, či je to Kubala Anton, či je to Mišo Kubala, ktorý hrá, myslím, že v Rumunsku, Anton hrá v Tajsku, neviem presne rýchle si spomenúť, ďalší, ktorí sú vonku, Hajduch, Čvírik, proste a tak ďalej, z tej bývalej Kuťkovej éry, fotbalisti, všetko, že raz by som ich chcel vidieť ešte v levickom drese, aby hrali a aby dokázali, že skutočne tie levice patria na výslnie. Takže toto je moje prianie. A verím, že sa mi to splní. Som presvedčený, že niekto z tých chlapcov sa vráti a bude hrať. Ja by som v prvom rade bol rád, keby táto knižka vyšla, čo vyzerá teda, že vyjde. Proste je to už na takej ceste, že by to mala výjsť. To by som bol veľmi šťastný, že som skutočne mohol poskytnúť levickej verejnosti futbalovej, aj nie futbalovej, nejaký dokument, teda historický, aj súčasný o dianí v levickom futbale. Lebo doteraz, ako predo mňou, nebolo spracované takouto obsiahlou formou história levického futbalu. Bol vydaný pri príležitosti 70. výročia, sa vrátim troška späť do histórie, vydali brožúrku, myslím, že ho máte, je to táto brožúrka, vydaná pri 70. výročia, kde teda mapujú ten vývoj v tých 70. rokoch. Potom sme my s Josifom Zlatňanským vydali jednu faktografiu ako postupu levických fotbalistov do tej druhej Slovenskej národnej ligy. A myslím si, že to bolo zhruba všetko. Takže veľmi budem šťastný, keď toto vyjde a to som si dal takú métu, že skutočne, aby sa to podarilo. Ďalej teda, keď by som teda bol v zdraví a dožil sa nejakej 110 ročníci, chcel by som naviazať na tú knižku, alebo hoď kto druhý, kto bude mať informácie a bude sledovať levický fotbal a tiež dať, aj keď to bude 110 rokov, myslím, že by to mohlo byť zaujímavé, lebo skutočne teraz nastáva taká doba, že vyzerá to tak, že ten levický fotbal pôjde hore. No. A za ďalšie, čo ešte? No, hlavne, aby som mal to teda to zdravie a
A teším sa každému dňu a skutočne hlavne tomu fotbalu, že som teda stále medzi ľuďmi, medzi mladými, stále chodím komentovať, ešte aj teraz tie deťurence som bol minule v športovej hale proste a tak ďalej. A bohužiaľ v tomto smere vám neviem veľmi poskytnúť informácie. Predstavy pána Šulu sú také, že to komentujem jeho. To sú není moje predstavy, pretože ja do toho nezasahujem. Celé si to bere pod patronát ako BTG Slovakia, ktorý vyčlenil marketingovú manažérku pre fotbal, ktorá teda bude organizovať postupne rôzne sprievodné akcie, aspoň takto bolo povedané, už pred tým vyvrcholením. Čiže to už sa začína ťahať, ako si mohol všimnúť, už tento billboard, čo je vyvesený pri tomto, no čo je tu tiež umiestnený, proste to je jeden kus, aby sa dostalo do podvedomia levickej verejnosti, že teda niečo sa také chystá tu. Týchto billboardov budú, myslím, ešte ďalšie, ako hovoril, že nejaké ďalšie 3-4 na vstupných cestách do Levíc a tak ďalej, proste, aby aj vidieckí občania, ktorí teda chodia do Levíc za prácu a tak ďalej, aby teda videli, že niečo také tu ide. Samozrejme, určite tomu napomôže teraz aj vy týmto, možno, že týmto môjim rozhovorom, keď vás niektorá bude sledovať. A hovorím, tie oslavy by teda mali vyvrcholiť v tom júni po skončení súťaže. Či tam bude nejaký oficiálny zápas s nejakým popredným klubovým ústavom, to vám neviem povedať. Podrobnosti zatiaľ neviem. Ale určite, že by tam mali byť nejakí, ja neviem, údajne nejakí umelci, herci, speváci proste a tak ďalej. To chcú ako zorganizovať. Zatiaľ hovorím, podrobnosti skutočne neviem, ako bude prebiehať. Samozrejme, že ja chcem osobne, a to som mu aj povedal, a to aj tej marketingovej manažérke, chcem, že žijúci fotbalisti z tejto éry, ktorí ešte žijú, aby sa týchto oslav zúčastnili, aby dostali pozvánky všetci do jedného. Samozrejme s tým, že teda budú obdarovaní touto knihou, po prípade aj tými 2 odznakmi. V podstate áno, mal som, také by som povedal, detské sny, no a dá sa povedať, že ako každé decko, aj ja som hrával fotbal, do hokeja som robil, či už na učilišti v Brne, alebo do toho basketbalu tu, aj keď len pár sezón, ale predsa do každého športu zabral proste, mojím životom je šport, jednoznačne. My som bol samozrejme rodina, šport. Mám veľmi dobré rodinné zázemie a obidve dcery, ktoré mám, som viedol k športu jednoznačne, takže tá mladšia aj sa v podstate stále venuje, takže je v Londýne, to môžem povedať, tam sa venuje plávaniu malých detí, proste je trénerka v jednom klube. Snažil som sa viec ako celú rodinu, aj teda v zmysle, v duchu skutočne športu a aj sa mi to podarilo. Aj som rád, teda, že sa mi to takto podarilo. Zatiaľ nie, lebo mám len 2 vnúčky. Takže možno, že aj vnúčky, lebo je jeden fakt je taký, že čo teraz sledujem, že na dosť štadiónov, aj v tej dobe, keď ja som hlásieval, schodila s nami na školenie z Dubnice pani Kolínková, to si pamätám ako dneska, ktorá bola prvá hlásateľka ako na Slovensku, čo hlásila, aspoň si ja myslím teda, lebo všetci sme boli chlapi, bola ona ako na štadióne v Dubnici hlásila. Takže zatiaľ nového hlásateľa, bohužiaľ, potomok zatiaľ chlapský nie je v našej rodine. Ešte by som chcel spomenúť, čo som zabudol, lebo úvodným podujatím vždy pred nastávajúcou sezónou usporiadal domáci klub hodnotný turnaj Žatevný pohár. Vzhľadom k tomu, že teda je to poľnohospodárska oblasť a vo vedení futbalov boli väčšinou teda ľudia, ktorí sa zaoberali poľnohospodárstvom, tak ten turnaj niesol názov Žatevný pohár. Celý Žatevný pohár v podstate mal 9 funkčných ročníkov, kde sa skutočne zúčastňovali veľmi dobré mužstvá zo zahraničia, ako aj domáce celky. A prvý ročník v podstate začal v roku 81 a 9. ročník bol v 89. Víťazom v tom roku sa stali Levice, Slovan Agro Levice. 10. ročník sa už neuskutočnil, nakoľko po nežnej revolúcii zanikol úplne.